Priatelia, chceli by ste vedieť, koľko peňazí budete mať o 30 rokov, ak budete každý mesiac investovať 100 eur? Je to veľmi jednoduché, máme na to kalkulačku aj s grafom. Po 30 rokoch investovania 100 eur mesačne budete mať na účte takmer 100 000 eur. A viete, čo je zaujímavé? Že keby ste sa rozhodli z týchto 100 000 eur poberať rentu, tak tá renta bude 673 eur po dobu 15 rokov. To je celkom zaujímavé však. Vyskúšajte našu kalkulačku, môžete si vyskladať akékoľvek vlastné podmienky, výnosy, dĺžku sporiacej fázy, výplatnej fázy a napríklad môžete zvyšovať mesačný vklad o infláciu. Čísla sa trošku zlepšia, teda výrazne. Vyskúšajte, je to dobré.